Ahojte, vítajte pri novom vlogu. Dámy a páni, ideme do kina. Ahojte. Máme tu ďalší deň. Ja som vám chcela natočiť tie dojmy z filmu už priamo cestou domov v aute, ale teda museli sme to spracovať. Celú cestu sme boli ticho a nejak sme sa už k tomu nedostali. Ale teda ako ste už videli v predchádzajúcom klipe, boli sme na filme Otec, o ktorom sa teraz veľmi veľa hovorí a myslím, že vyhral aj nejakú cenu v Zürichu, sa mi zdá. A teda kto o ňom ešte nepočul, je to teda film inšpirovaný skutočnými udalosťami, ktoré sa stali pred pár rokmi v Nitre, kde teda otec v lete zabudol svoju malinkú dcerku v aute a ona teda žiaľ zomrela. No a teda chcela by som vám povedať nejaké naše dojmy z tohto filmu. Musím vám povedať, že ešte asi nikdy sa mi nestalo, že by som musela v kine predýchavať nejaké svoje emócie a myslím si, že v tom kine podľa mňa plakali asi všetci. Takže to svedčí o tom, že ten film je natočený naozaj veľmi dobre a kvalitne, ale teda nie je to úplne jednoduché pozeranie, čo však neznamená, že ho netreba vidieť. Myslím si, že je veľmi dobré, aby ste ten film, ak ste ho ešte nevideli, aby ste si ho pozreli, pretože ukazuje, akí vedia byť ľudia zlí, ako vedia odsúdiť toho otca, ktorý respektíve prežíval najhoršie obdobie vo svojom živote a ako veľmi nám chýba empatia, podľa mňa. Čiže myslím si, že ten film ako sám o sebe bol naozaj vynikajúci, ale teda bolo to veľmi ťažké pozeranie. A dajte mi vedieť možno vy do komentárov, čo si o tomto filme myslíte. A tí, čo ste ho ešte nevideli, tak si ho bežte pozrieť. Ja by som vám chcela poďakovať za pozrietie si tohto nášho mini vlogu a dúfam, že sa tešíte aj na ďalšie video, pretože práve sa ideme baliť do Turecka. Tak sa majte pekne a ahojte.